Jebem na to, čo je, volá, ako sa to zabudlo. Zdravím ľudia, tu je Marcel Ziska, hra Dead by Daylight, dáme si ju zapraživší, zamek. Tu som dlho nebol nikde. Mám tu takýto oblek, čistý luxus, není v tom horko. Bradavky sú není spocené, tak poďme na to, uvidíme. Úplne popiče, ešte k tomu na takéto gace rovno k tomu, čo si jebe. Samé ženy. Tak poďme na to. No. Na farme. Jakože nepočítam s tým, že vyhráme. To som si dal len tak z prdele, lebo... Úplne som sa nepostaral o ňu, ale kto vie. To som ani nevedel, že takto to je zezadu. To je pomaly taký erotický oblek. Pre začiatočničku v nejakom klube. Ešte keď bude mať takéto rifle na sebe. Úplne popiči. Ale asi to pritahuje moc pozornosti. To není dobré. A ja už aj viem, kto ide po nás. Ide po nás žena, ktorá nám nič nedaruje. Ženy nikdy nič nedarujú. To sú mrchy. Ti sa nezlotujú nad ničím, to je tvrdé. Áno, áno. Toto je zlá situácia veľmi. To je nič. Rovno by som sa aj že odpojil takto, ne? A idem preč. To bude ešte ale minútu zavreté, nemôže človek nič robiť. Katastrofa. Zatiaľ môže aj troch dostať. A ja pre ňu nejdem, lebo sa nechcem ušpiniť. To je katastrofa, ak musí človek čakať. No. A teraz na zemi ďalšia, po piči. No. My už môžeme konečne aj volať, čo robiť. Ty vole, ďalší. Hotovo, to je hotovo, čistý konec. Konečne sa boli poumývať, aj henten by sa mali zúmiť. Jebem na toto, čo je, volá, ako sa to zabudlo. Volá, aké podvody. Ja si myslím, že tu ani nikto nič nerobí, len ja. Hentá čo čaká, že vole to dojde, ja nedojdem. Ďalšia, na zemi hovorím, to bude rýchle, to bolo úplne jasné. Som hovoril, že ženy sa nezlotujú nad ničím. Ani nad ženami. Proste sú konkurencia. Ja toto urobím a... Čo ako, mám sa ísť ušpiniť? Henten Black je najlepší, ten jebe na to a hotovo. No. Však sa ani nedávala dohromady a ja už som infikovaný, ďakujem pekne. Toto sa nerobí. No,
To už nedá dohromady nikto, nové šaty akurát si kúpiť. Všetko malovátka, make-up teraz piči. Jeden generátor opravený a nikto nič nerobí. A jedna má istú smrť. Vyzerá to, že teraz pôjde aj po mne. Á, si to rozmyslela. To je fajn, mohol by aj volať dovolať čo opraviť, nebudem všetko ja robiť. Ja si maj trošku veget. Trošku si oddychnúť. Ale tak tuto to dorobím. Rýchlo, lebo kurva už ide, kocúrik. No aspoň sme to stihli dať dohromady. Ja sa pozriem, čo je tu. Ak sa mi to vôbec podarí, tam mrcha behá s tým zvoncom. Dobre, toto si zeberem. Hop. Dobre, ideme voľa kde dál. Hento bola si jediný rozrobený, čo Henta robila. Pochybujem, že začali s voľakým druhým. Ooo. Neviem, či to není tá, že už je istá smrť. A tak aj. Všetci sa tam raz stretneme. Kokot. Ja rozmýšľam. Či hento je ona akože holá, alebo... To je súčasť toho oblečená. Ani nevím. A hentu nehála na zemi. Čo je fajn. Jasné, ona tam niekoho stretla, ináč by ju nenechala. Oni sa tam strekajú do huby. Jakože celkom prdel. Tak nič. Ideme dál. Oni sa tu strekajú do huby a neviem, že šadze a nikto neopravuje. Toto mohlo vláda urobiť, ne? A nikto nič. Kto vie, čo robí tá pipa dýmba? Mohla by vláda čo robiť. No jo, no. Nič. Som na to sám, ale... Jo, zázrak, vola to vola, čo urobil. To je popiči vec. A ja som na odchode, lebo... Nebezpečenstvo sa blíži. To je hrozné. Akurát... Bože môj, ze zvoncom. Prečo ze zvoncom? To není vôbec dobrá situácia, akurát keď má toto semeno. Som vedel, že to má, lebo bolo očuť, že to zebrala, no hrúza. Všetci sú infikovaní a mne dá hen tak rovno. Takúto hnusovú porad. To je zlý sen. Smola hnu. Nebodaj ide po mne, Ježiši Kriste, prečo akurát ty? Či to je, nie, dobré pohoda? A dobre, pohoda, som si ta pomýlil z druhu, dobre, poďme preč. A nepomýlil som si ta, kašleš tu jak piča. Hnusoba. Vypadni. Rozmýšľam, že použijem skôr aj tú lekárničku, ale čo ja vím, je mi je ľúto trochu. Ale tak na čo nám bude? Potom. Ale ešte si ju nechám, nechám si ju na horšie časy. Ak také časy prídu. Myslím, že už tí časy akorát prišli, hotovo. No jo, no. Toto sa podarí opraviť a ja som tam mal...
Ešte jeden rozrobený, ktorý keby sa spraví, by to bola super vec, ale keďže už sme len traja, tak je to beznádejné. A dosť. To ani nestihneme opraviť, tá mrcha už sa blíži. Uhnič, ona ma blokuje tam. Pane Bože. Hovorím, že ani to sa nestihne opraviť, tu je čistý konec. Vypadneme. Ja nevím. Čo sa deje? Dobre, tuto ma nezbadá, ja nevím. Kde bol ten druhý generátor, čo som o ňom hovoril, kebych tak vedel. Som si to mal asi nakresliť na ruku, alebo čo. Tuto je nejaký, ale... to je nič. To je nula. Ja by som sa skôr vrátil, ak ho nájdem vôbec a prežijem to hentomu druhému. Akože neviem. Je to naprd situácia. Ona teraz skôr zbadala mňa. Áno. Takže naprd situácia. Nemal som. Mal som byť tam, kde som bol a bolo by to v poriadku. Keby aspoň bol aký trtko ešte, čo tu je to doopravu, ale len ten rozrobený. Asi to dorobil, no. Tak ja som mal pekne zostať pri hentom. Aj by ho mal potom hotový. Tak to není z toho furnič. O ničom. Neviem, radšej by bola, ktorý z vás mohol aj opravovať. Stačí, keby ide pre mňa jeden, tak toto je o ničom. Ja si myslím osobne. No ja? Dáš ma dole a drbne zase teba dole, čo? No, takže čo je z toho, nič? Zle urobené. Ja budem rád, keď stihnem toto a uvidím, čo dal. No, hen tam bol generátor, ale ten robiť nejdem. To treba ísť. Ja, že čo sa deje? Dobre, no, dvaja sú v prdeli. Viete volať za dve poklop, keby náhodu? Ani to netreba riešiť, ona ju nezavesila. Lebo sa práve toho bojí, no. Čo už ľudia sa boja? Všeličoho. Ja som... No tu je poklop, no. Henta sa dala dohromady. Ja som aj tady to behal, že oné... Či tu není niekde nejaký generátor okolo. To je, teraz by sa hozil kľúčik. Ja už ani neviem, kde to je. Aha, tu je to. A už som okolo tady to išiel, túto onu som ja otváral. Ale ona ju nezabije, jak ju dá dole. To je mrcha. Lebo sa bojí toho. Tu už je to úplne jedno, stretne mňa, dojebe mňa, alebo ju. No. Generátor není nikde, no. A tuto je, ale... Tu je to hotové, no. Čo už? Aj keby dvaja ideme robiť, nemáme šancu. Dobre, no, čo? Čo teda? Prezlemčme sa. Už mi je v tomto naprd. Nič. Ja odstraním ten totem, aspoň volá čo ešte. Nemáš kľúče do prdele? Kľúče potrebujeme od toho poklopu. Namiesto kľúčov má baterku, to tak pomôže. Dlho trvá tá hra, už to je také...
nablití. Najhoršie je, že viem, že ich, keď dá niekoho dole, že ho nechce zavesiť. Ale... myslím, že našla skoro mňa, jasné. A na hentú hnusavu. Som zvedavý, že keď dá mňa na zem, či ma hneď zavesí, alebo bude čakať. Dovie, možno tam dole sú voľajaké kľúče. A tu je oné, generátor. Teraz nám je prd platný. Ja som myslel, že ideš po hente. Či to bolo len tak? No, hovorím, ona ma tu nechá, ona sa bojí. Nemám rád takých, čo sa boja moc. Pane Bože môj, prečo, prečo? Ja by som sa... to je prdele, čo ja vinze to je od talto. Keď sa len plazím, to je na prd. Že by som sa doplazil k tomu poklopu, he? Ale to je zbytočné. Ona to už aj, myslím, že hentá mrcha to už aj ví, že kde to je, takže ona si dá na to pozor. No ja... mne by pomohlo, keby ju dá dole a zavesí ju. Že? Ale ona ju nevie dostať, ona ho nevie nájsť. To je ten problém. Ja si myslím. Aj keď uteká, ale tak nevím. No, hýbajú teraz zavesiť, ty piča? Ja mám dojem, že ona bude chcieť nájsť najprv mňa. A to sa mi nepáči. Je to možné toto? Jaká smola? Ona hľadá najprv mňa. Tí ľudia sú sprostí. Čo ste se mnou, bože? No konečne sa spamatujem. Ja nevím, ale či bude hentá hneď mŕtva, to je ten problém. Aj keď mohla by sa pustiť čak. Je mŕtva, že áno? Či není? Ale je. A my utečeme, chlapci. Nečakal som, že vyhrám. Tento oblek mi priniesol šťastí. No ponáhaj! Je to tam! Je to tam? Ty koko, to bolo napínavé, ona už tam bola, už to išla zavrieť. Čo si jebe? Tak to som... toto sme tu ešte nemali. Takto, že plazíme sa a utečeme, to sme tu ešte nemali. Popiči. Fú! Jako bolo to dlhé, ale stálo to za to. Čo tam píše koko? Ja mu napíšem iné. A tu máš. Nič si nepomohlo amatérovi. Paráda, toto sa podarilo. Tak nezabudnite like, komentár a hlavne odber, budem vám veľmi vďačný. Majte sa. Je, mikrofón mi tu padá. Pozrite na to, úplne. Tak ešte raz, čo to tu mikrofón robí problémy. Nezabudnite like, komentár a hlavne odber, ten je najdôležitejší. Budem veľmi vďačný, majte sa. Mikrofón už poslúcha. Možno je z toho tiež taký nadšený, že hotovo.